A začať nemôžeme nijak inak ako veľkolepou udalosťou, ktorá sa na naše námestie a do našich ulíc vracia rok čo rok. Máme za sebou 36. novomestský jarmok. I tento raz bol pre návštevníkov pripravený bohatý kultúrny program, zaujímavé výstavy, množstvo stánkov, kolotočov a veľa dobrej nálady. Tri dni plné zábavy, priateľských stretnutí a uvoľnenej atmosféry sú za nami. Reč je o 36. novomestskom jarmoku, ktorý do nášho mesta prilákal tisícky návštevníkov z blízkeho i ďalekého okolia. Jeho priebeh nám zhodnotila viceprimátorka mesta Kvetoslava Hejbalová. Novomestský jarmok je už tradíciou Nového mesta nad Váhom, pretože začalo sa to tradovať v roku 1978, keď teda konali sa jarmoky už tohoto novodobého charakteru každé dva roky. A od roku 1982 funguje jarmok každý rok. I tento jarmok si zachoval svoju tvár, tak ako ho poznáme už roky, ale priniesol nám i niečo nové. Pribúdajú stánky, pribúda nám množstvo atrakcií, ktoré sa nachádzajú nielen na námestí, ale na tých uliciach, ktoré tradíciou už bývajú. Myšlienka novomestského jarmoku bola už po 36. krát naplnená. Na jarmok sa vždy stretnú v prvom rade rodiny, zoznámia sa s ďalšími priateľmi, ktorých privedú so sebou nielen z Nového mesta nad Váhom, ale teda z blízkeho i vzdialenejšieho okolia. Takže sme nesmierne radi, keď sa tuto zídu pri ochutnávke rôznych špecialít, ktoré sú už tradíciou. Námestie Slobody počas týchto troch dní dýchalo i veľkou dávkou histórie. Musím pochváliť a vyzdvihnúť aj to, že prichádzajú mnohé remeslá. Zvykli sme si už robiť remeselné stánky, ktoré nám predstavujú to, čo sa tradovalo kedysi na tých našich novomestských jarmokoch. Súčasťou veľkolepého podujatia bývajú i rôzne výstavy ako novomestský osteň, výstava ovocia a zeleniny či výstava drobnochovateľov. Musím pochváliť aj všetkých, ktorí sa zaslúžili. V prvom rade o ten poriadok, takže ďakujem technickým službám, ďakujem všetkým, ktorí sa postarali o to, aby nám fungovala doprava. Viem, že aj mestská polícia spolupracovala so štátnou políciou. Všetko nám prebehlo tak, ako treba. Nemali sme problémy ani s kultúrnymi, ani so spoločenskými, ani so žiadnymi atrakciami pre deti, pretože tie kolotoče boli bezpečne umiestnené na tých uliciach, ktoré sme si stanovili. A nakoniec pár vďačných slov k samotným účastníkom 36. novomestského jarmoku. Záverom by som vám chcela poďakovať všetkým, ktorí ste sa novomestského jarmoku zúčastnili, za príjemnú atmosféru, ktorú ste nám tu dodávali pri kultúrnych podujatiach a tešíme sa na vás opäť pri 37. ročníku novomestského jarmoku. Veríme, že ten budúcoročný bude prinajmenšom taký dobrý ako tento. Dovidenia opäť o rok na našom jarmoku. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.